Ahojte, zdraví vás Miro DJ KG. Chcem vás všetkých pozvať 22. v utorok do Mestskej športovej haly v Trnave, pretože sa tam chystá jedna veľká, obrovská party. Myslím si, že to bude jedna z najlepších party z jesene, pretože sa obidve univerzity dali pod veľkú strechu. To znamená, Mestská športová hala dáva dokopy všetkých študentov v Trnave vysokých škôl, takže vidíme sa v utorok 22. v Mestskej športovej hale. Teším sa na vás. Čaute. Boy.